blahoslavení čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Zástupy prichádzali k Ježišovi, aby si vypočuli jeho slová. Mrzáci a chorí prichádzali vo viere, že ich uzdraví. Zasunul zázrak, ten bol slepý a vidí, uzdravil ho Ježiš Nazarecký. A hriešnici verili, že im odpustí. Tvoja viera ťa zachránila. Choď a viac už nehreš. Videli návrat k životu tam, kde už života nebolo. Lazár, poď von! A nasýtili sa, keď nemali čo jesť. Mám tu len jednu rybu a nič viac, Vary, nevidíte? Sme hladní. Pozri sa do koša, koľko tam máš. Kde sa to všetko nabralo? Toľko jedla. Musíš ísť do Jeruzalema, veď ťa tam všetci čakajú. Nie, Judáš. V Jeruzaleme zákonníci, veľkňazi a starší zavrhnú syna človeka. Budú ho súdiť. Vydajú ho do rúk neveriacim. Budú sa mu vysmievať. Zbičujú ho. A ukrižujú. Ale on tretieho dňa vstane z mŕtvych. Napokon tu v Jeruzaleme Ježíša Nazareckého odsúdili na potupnú smrť ukrižovaním. Jeruzalém! Býval si vždy verný, pyšný na svoju spravodlivosť. A teraz si brlohom hriechu. Vy neviete, vy ste nepočuli, čo bolo povedané od počiatku. Fúdočnici, kameňujme ju! Kameňujme ju! Jaký súd? Berte kamene! Berte! Poraď nám, čo máme robiť? Táto žena je obžalovaná z cudzoložstva. Mali by sme ju potrestať, ako káže zákon. Čo ty na to? Nech ten z vás, kto je bez hriechu, prvý do nej hodí kameň. Rimania predsa pozabíjali stovky nevinných ľudí, mladých aj starých, vraždili bez milosti, bez súdu. Musíme skrížiť meč s mečom. Všetci, ktorí pozdvihnú meč, nakoniec zahynú mečom. V srdci sa stále trápim a v hlave mám zmetok. Pomôž mi pochopiť, kde je pravda. Človek nemôže uzrieť Božie kráľovstvo, ak sa nenarodí znova. Boh tak miloval svet, že mu dal svojho syna. Aby nezahynul nikto v neho verí, ale aby mal večný život. Ľudia! Byte Rímanov! Ukameňujeme ho! Zasúle svet! Ukameňujeme ho! On drží s Rímanmi! Zradca! Zradca! Slovenská televízia Bratislava, producentské centrum prevzatých programov, uvádza taliansky štvordielny film Franka Zeffirelliho Ježiš Nazarecký. V slovenskom znení účinkujú Milan Bahul, Soňa Valentová, Marián Slovák, Eva Matejková, Ingrid Timková, Dušan Tarageľ, Vladimír Jedľovský, Jozef Vajda, Peter Kočiš, Dušan Blaškovič, Michal Gučík, Ladislav Chudík, Ivan Romančík, Matej Landl, Štefan Kvietik,
Stano Dančiak, Eduard Bintas, Emil Horvát, Leopold Haverl, Igor Krempaský, Táňa Kulíšková, Elo Romančík, Vladimír Durdík, Vladimír Hajdu, Štefan Bučko, Ida Rapajčová, Božidara Turzonovová, Alena Michalidesová, Štefan Skrúcaný, Dušan Kaprálik a ďalší. A ďalej prišiel do Jeruzalema. Oslavovali ho zástupy ľudí a my sme ich nechali. Z nádvoria chrámu vyhnal svojvoľne všetkých kupcov a predavačov obetných zvierat a ani vtedy sme nezasiahli. Koľkokrát sme hovorili, že je prejavom neúcty, keď si niekto zamieňa nádvorie chrámu s trhoviskom. Nikdy nepochopím, ako sme mu mohli dovoliť, aby kázal v svetom chráme. Neuznáva autority, ani tebe sa nepodriadil Kajfáš, hoci si najvyšší veľkňaz, neposlúchol starších Izraela. Odsúďme ho! Na to sme tu. Máme právo odsúdiť ho v mene ľudu. Zastupujeme ľud Izraela. Súďme ho v mene ľudu. Dovoľte, aby som sa spýtal, či sme si naozaj istí tým právom. Mohli by sme odprísahať na svoju česť, že sa plne stotožňujeme v myslení a snahách s ľudom Izraela? Ty pochybuješ? Pýtam sa, či sme sa my starší ľudu neocitli príliš ďaleko od jeho skutočných problémov. Ako chceme viesť ľud, keď o ňom vieme tak málo? Ale keby sme ho neviedli, načisto by zblúdil. Čo si myslíš? Ľuďom sa zapáčilo, že je tu niečo nové. Naleteli na tie Ježišove triky a jeho prehnané sľuby. Ja som ho videl a počul som ho rozprávať. On sa prihovára srdciam, ale my nie. Máme svoje obrady, svoje modlitby. Zatiaľ, čo on prichádza s niečím, čo je oveľa potrebnejšie. S posolstvom útechy, dobroty, čistoty a cnosti hlbokej pokory. Nič nové pod slnkom. To hlásal Jan Krstiteľ a pred ním iný. A čo je na tom? Veď tým sa len utvrdzujeme vo viere a naše náboženstvo sa stáva o to bohatším. Tak je to, úvahy podnecujú falošných prorokov. Sme my ale podivuhodný národ. Túžime po poznaní, ale každá zmena nám naháňa strach. Dožadujeme sa nových myšlienok, aby naše náboženstvo oslovilo každú generáciu. Lenže sotva sa objaví prorok, neúnavne horliaci za obnovu viery, hneď sa ho zbavíme. Chceme vojsť do dejín ako národ, ktorý zabíja svojich prorokov? Prosím vás, druhovia moji, neašterme sa medzi sebou. Na takéto filozofické dišputy si treba nájsť čas inokedy. Teraz riešime jeden konkrétny prípad. Jeho nasledovníci ho vyhlasujú za Mesiáša. Oblázni ľudí. Ľahko prišiel k sláve. Je to podvodník. Pri všetkej úcte, múdrejším odo mňa, prosím, aby ste vzali do úvahy aj možnosť, o ktorej zatiaľ nepadla jediná zmienka. Čo ty myslíš? Myslím tým, že by Ježiš Nazarecký mohol byť naozaj Mesiášom, po ktorom tak túži náš ľud. Prorok z Galilei, obyčajný tesár, načerpal vedomosti z proroctiev a využíva veľmi dôsledne všetko, čo sa z nich naučil vo svojom terajšom účinkovaní. Správne. Nechajte ma dokončiť. Ja som si, tak ako náš druh Jozef, vypočul jeho kázanie. Bolo dojímavé, povznášajúce na duchu. Naraz som pocítil, že som schopný vnímať všetko v novom svetle. Nejde o náhodu. Zázraky, znamenia robí preto, že Boh je s ním a skrze neho aj s nami. Toto vyhlasuješ s plnou zodpovednosťou, majster Nikodém. Nech hovorí ďalej. Počúvajme, nech pokračuje. Neprerušuj ho. Veríme v príchod Mesiáša. Očakávame ho s nádejou. A možno, že je už tu. Prečo snívame o tom, že nás príde vykúpiť v sláve ako nový Šalamún, nový Dávid? Nevyberá si Boh sám podľa vlastných predstav? Či nie je jedno, že je synom tesára z Nazaretu? Varí Dávid nebol obyčajný pastier? Nie sme povolaní, aby sme rozhodovali, akým spôsobom má Boh pomôcť svojmu ľudu. Sme zrnká piesku. Sme pleby vo vetre. Prosme Pána, aby nám dal pochopiť svoju múdrosť.
Vieš, majster Nikodém, že si ťa nesmierne vážim. O to viac ma prekvapuje, keď obhajuješ človeka, ktorý zbytočne vnáša rozbroje medzi náš ľud. Ešte aj tu, vo vznešenej veľrade, dochádza kvôli nemu k nezhodám. Ten Ježiš Nazarecký musí mať v sebe niečo zvláštne. No je možné, aby sa nezamyslel ani jeden z vás nad tým, čo je v skutočnosti najzávažnejšie. Hovoríte, že ten Galilejčan je dobrý kazateľ a že občas robí zázraky. Iní dráždi, že ho zástupy vítajú ako Mesiáša, ale to nie je dôležité. Jadro celého problému spočíva v tom, že sám o sebe verejne vyhlasuje, a ja to nerád opakujem po ňom, ten človek sám o sebe verejne vyhlasuje, že je Boží syn. Majster Nikodém, si známy svojou vierou a múdrosťou. A ty, Jozef, si stelesnená cnosť. Povedzte nám, vy dvaja, muži úprimného srdca, vy veríte, že je to Boží syn? Že je vo všetkom rovný Bohu? Ak nie je Božím synom, kým môže byť Ježiš Nazarecký? Kým asi? Prorokom? Pokiaľ viem, iba falošní proroci si privlastňujú Božiu moc. Kto si trúfne povedať hriešnikovi, odpúšťa sa ti. Jedine Boh smie odpúšťať hriechy. V celej histórii falošní proroci boli kliatbou Izraela. Ten človek dodržiava zákon iba na oko. V skutočnosti od základu vyvracia našu vieru. Ani Rimania nebudú spokojní s vývojom situácie. V našom zákone stojí v prípade, keď nejaký prorok povie v Božom mene niečo, čo nemá prikázané Bohom, taký prorok musí umrieť. Predpokladáme, že Ježiš je falošný prorok a bohorúhač. Nie je teda lepšie, ak zomrie jeden človek, než aby celý národ mal zahynúť? Kajfáš, zabudol si, že kým sme pod rímskou vládou, ľud Izraela môže usmrtiť len kus dobytka, nie človeka. Zerah mal pravdu. Nesmieme prekročiť naše právomoci. No tak ho odovzdáme Rímanom. Oni vykonajú rozsudok. Ešte ho nikto neusvedčil z viny. Či tu neplatí zákon, ktorý nedovolí odsúdiť človeka prv, ako by ho vypočuli starší Izraela? Nech by sme našli akúkoľvek vinu na ňom. Predsa nevydáme jedného z našich bratov do rúk Rimanom. Kajfáš, hneď po veľkonočných sviatkoch sa postarám o to, aby Ježiš prišiel sem. A tu nám vysvetlí, akými pohnutkami sa riadi, keď sa vyhlasuje za Božieho syna. Prijímam tvoj návrh. Dôkladne ho vypočujeme. Tým dostane Ježiš Nazarecký jedinečnú príležitosť, aby sa obránil. Nie, to som čakal. Každý odklad je nebezpečný. Vieme, aké kroky by podnikol Pilát proti nášmu ľudu, ak neustanú nepokoje. Zerach!
Daj ho zajať ešte túto noc. Tak nezabránime nepokojom, len narastú, keď pošleme chrámové stráže, aby ho zajali. Ani nevedia, kde ho majú hľadať a či je vôbec v meste. Učeníci sa mu postarajú o skrýšu. Nikde sa nezdržia dlhšie ako cez noc. Lenže ja viem, ako ho nájdem. Zerach, pamätaj, že Ježiš Nazarecký je naším bratom. Judáš, už som ťa hľadal. Nebol si s učiteľom ani včera, ani predvčerom. Čo sa stalo? Potreboval som pokoj. Uvažoval som, čo mám robiť. Mne sa zdalo, že si sa dávno rozhodol. A ja som myslel. No je to inak. Strácam prehľad. Videl som jediné riešenie v zmene politiky. Že to nám pomôže. Veril som, že stačí svedomito myslieť a potom konať. Právne. Ale dostal som sa do rozporu s učiteľom. Nedáva prednosť mysleniu. On hovorí, srdce je dôležitejšie. Možno je to tak. Zatvrdil som si srdce. Patrím ja vlastne medzi jeho učeníkov. Neviem. Radšej pôjdem domov. Judáš, neklam sám seba. Pravda je taká, že v hĺbke srdca už neveríš tomu, že Ježiš Nazarecký je Mesiáš. Nečudujem sa tvojim pochybnostiam. Trápia ťa odvtedy, čo si ma navštívil prvý raz. Nech Ježiš podá o tom dôkaz. Priamo veľrade. Je neskoro. Už nebude chcieť. Prečo? Ježiš má obdivovateľov aj medzi najvplyvnejšími členmi rady. Budú ho súdiť spravodlivo. Ak je Mesiáš, tak ho Boh neopustí. Ak nie je, splníš si úlohu, lebo zachrániš Izrael pred ďalším falošným prorokom. Sme radi, že sláviš tieto sviatky s nami. Zo srdca som túžil byť s vami cez Veľkú noc.
naplní sa, kvôli čomu som prišiel na svet. Ešte chvíľku som s vami. Budete ma hľadať, no kde som ja, vy ísť nemôžete. Pane, ja pôjdem s tebou kamkoľvek. Aj do väzenia a na smrť. Peter. Ešte tejto noci, kým kohút dvakrát zaspieva, 3 razy zaprieš, že si ma vôbec niekedy poznal. O nie, pane, nikdy. Nikdy. Aj keby som mal umrieť. Všetci stratíte vieru. Udrú pastiera a stádo oviec sa rozprachne. Moja viera neochabne, ani keby... Peter. Modlil som sa za teba. Keď budeš zasa pevne veriť, posilňuj svojich bratov, aby neklesali na duchu. Áno, pane. Veru hovorím vám. Jeden z vás ma čoskoro zradí. Kto by to mohol zradiť? Či ja? Učiteľ, až ma bolí srdce. Ktože ťa zradí? Som to ja? Kto so mnou namáča skivu chleba v miske, ten ma zradí. Čo sa chystáš urobiť? Urob rýchlo. Kam utekal? Kto ho vie? Zvelebený Boh na veky. On nás požehnal zákonmi a nechal chlieb vzísť zo zeme. Za dávnych čias našich otcov živil svojim chlebom na dlhej ceste od útlaku k slobode. Je Pánov sviatok.
Je to i váš deň. Oslobodí vás od jarma smrti. Aby vás priviedol k životu. Je to chlieb života. Kto bude jesť z tohoto chleba, ten bude žiť na veky. Vezmite a jedzte. Je to moje telo. Toto robte na moju pamiatku. Odteraz tento kalich nebude len posvetením zmluvy, ktorú Boh uzavrel s pravdcami na hore Sinaj. Je to moja krv. Krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za všetkých. Nebudem už piť z plodu viniča až do dňa, keď ho budem piť s vami nový. V kráľovstve môjho Otca. Dávam vám nové prikázanie. Milujte sa navzájom, ako som ja miloval vás. Nik nemá väčšiu lásku ako ten, kto položí život za svojich priateľov. Keď sa budete navzájom milovať, všetci spoznajú, že ste mojimi učeníkmi. Oče, nadišla hodina. Osláv svojho syna, aby syn oslávil teba. Tých, čo si mi dal, zachovaj vo svojom mene. A neprosím len za nich, ale aj za tých, ktorí skrze ich slovo uveria vo mňa. Ja som cesta, pravda a život.
Jak je možné? Odvráť odo mňa tento kalich. No nech sa stane. Ako ty chceš. Nie ako ja chcem. Toto je tvoja hodina. Hodina tieňov. Ó, Pane. Judáš, boskom zrádzaš syna človeka. Tam je. Odveď ho. A čo s ním? Bez reči. Poďme. Judáš! Podlý zrádca! Nie, nič nechápeš. Zradil si ho. Peter, darmo by ste ho bránili. Toto je posledná možnosť pre učiteľa, aby sa obhájil. Priamo pred veľradou. Kam ho vediete? Nechajte ho! Puste, oni ho zabijú! Kto? Ježiš! Vypočujte ma! Ján! Ježiš! Nie, Peter! Pustú z cesty! Všetkých odviesť! Zerach! Ty si hľadal mňa. Našiel si ma. Ich nechaj. Odveďte ho! Poďme! Nechoď, Matúš! Odíďme, nesmieme tu zostať! Čo budeme robiť? Neviem. Kam ho odviedli? Neviete, kam šli? Tento doviedol k nemu stráže. Tak čo? Idem. Musia ma pustiť. Idem k Zerachovi. Chcem hovoriť so Zerachom. Len pomaly. Kam s nimi šli? Nepriviedli ho sem! Koho? Ježiša! Majster Zerach, nechápem, čo je vo veci. Zerach, ty mi to povieš však. Kde je stretnutie s Kajfášom? Ja sa musím dostať k Ježišovi! Stretnutie? A kto ti to povedal? Čo? To je súd. Ten tvoj Ježiš je obvinený z rúhania.
Preukázal si nám neoceniteľnú službu. Zastav sa u mňa, keď bude po všetkom. No, máš, čo si chcel. Tak zmizni. Nepočuješ? Vráť sa to. Majster Jozef, ideme za tebou. To je Marta, Lazárová sestra. S Máriou, matkou Ježišovou. Už vieš, že Ježiša zajali? Áno, veď kvôli tomu teraz volávajú starších ľudu. Vo veľrade má tvoje slovo značnú váhu. Prosím ťa, pomôžeš? Ťažko môžem niečo sľubovať. Urobím, čo sa dá. Ten luhár musí byť ohromne prefíkaný, keď pobláznil toľkých ľudí. Veď aj ty si mu naletela, len sa priznaj. Ja som mu verila, ale aj druhí si o ňom mysleli len to najlepšie. No, ten vás pekne dostal. Mne sa veľmi páčilo to, čo hovoril. Táraniny. A pomáhal nešťastným. No. A to áno, diabolskými trikmi. Dobre, teraz už vieme všetci, že je bohorúhač, že nás podviedol. Veď za toho budú súdiť. Poď, ja som už spal. Majster Nikodém. Pomôž. Druhovia, utište sa! Ticho! Kajfáš, oni ho zviazali ako nejakého lumpa. To si im nemal dovoliť. Ježiš, nechceme ťa súdiť ako tých, ktorí páchajú zločiny. Predveď ťa, aby si tomuto zhromaždeniu objasnil, čo je podstatou tvojho učenia. Ako máme chápať to, čo kážeš ty a tvoji učeníci po celej Judei? Kázal som otvorene. Na verejných miestach. Učil som v synagógach aj v chráme. Nič som nehovoril tajne. Teda, prečo sa pýtaš mňa? Pýtaj sa tých, čo ma počuli. Tí nech svedčia o mne. Kajfáš. A ja som ho počul. A nenazdávam sa, že by sa vo svojom učení rozchádzal so základnými princípmi našej viery. Učiteľ, povedal si niekoľko vecí, ktoré sú pre nás nepochopiteľné. Uvediem príklad. Mám pár svedkov, ktorí ťa počuli, keď si vravel, že by si mohol zboriť chrám a znova ho postaviť za 3 dni. Nie je možné, aby niekto postavil chrám za 3 dní. Ak aj použil presne tie slová, iste to myslel symbolicky. Keď som ho počul, ja vtedy hovoril, že ho postaví za 2 dní. 3 dní, 2 dní a člen 1. Ako je, že sú toto svedectvá? Je zbytočné chytať niekoho za slovo. Došlo k nepokojom. Ježiš sústavne poburoval ľud. Ale kto bude zodpovedný pred Rimanmi? Len veľrada. Nepokoje má na svedomí Barabáš. Prečo sa bojíme Rimanov? Toľko rán zasadili nášmu národu. Museli by sme mať krátku pamäť. Keby sme zabudli na tú strašnú udalosť, pri ktorej viac ako 1000 našich ľudí bolo pribitých na múry Jeruzalema, pretože nestačili popraviská. Keď Rimanov poháňal smäd po krvi, nikto nemôže chcieť nesmyselne ponúknuť ďalšiu obeť Ponciovi Pilátovi, ktorý zastupuje Rím. Rozhodne nie, z toho nás nepodozrievaj. Pravda, Kajfáš, neprišli sme súdiť. My sme sa sem vybrali uprostred noci v nádeji, že nám Ježiš Nazarecký vysvetlí, aký je účel jeho poslania a tým vlastne ukončí nezhody medzi nami.
Pane, hovorí sa o tebe, že šíriš okolo seba lásku a porozumenie. Prosím ťa, udel svoj pokoj nášmu dnešnému zhromaždeniu. Mlčíš. Hovorí sa o tebe aj to, že sa vyhlasuješ za Božieho syna. Teraz sa ťa pýtam a zaprisahávam ťa na živého Boha. Povedz nám, si ty Mesiáš, syn požehnaného? Ja som. Človek šalivý. A vravím vám, že syna človeka uvidíte sedieť po pravici Božej moci. Čuj, o Izrael, náš Pán a Boh je jeden Pán. Súd sa skončil. Postavíme ťa pred prokurátora Poncia Piláta. Ale on iba potvrdí náš rozsudok. Potrestá ťa podľa práva. Odveďte ho! Ľud ho na rukavovať, nech už ho nevidíme. Pilát ho pošle na smrť. Daj Boží syn! Čo sa zlostíš? Čo sa čuduješ? Pusti nás bližšie! Stojte! Kde ste? Buďte k nemu slušní. Vieš, čo si ten zaslúži? Ukrižovať ho! Predtým vám bol dobrý, čo? Takých sa treba zbaviť! Teraz si ho oslobodte! Ukameňovať! Klamiť ho treba! Tak hovor, čo si sa dozvedel? Musia ho odviesť k Ponciovi Pilátovi. No, jasné. My už vieme, ako sa to skončí. Nože sa mi ukáž. Teba som už videla. Áno, chodil si predsa s Ježišom. Čo? Pravda, že si jeho učeník? Nie, nepoznám ho. Pozrite na ňo, kto je to? Vydal som ho s Ježišom. Určite bol jeho učeníkom. Nás neoklamej, si jeho učeník. Nepoználi toho človeka. Vôbec nechápem, o čom hovoríte. Vyhliadka, pusti ho. Čo je to tu za krik? To je Ježišov priateľ, jeho učeník. Patrí do väzenia. Pletu dve mandry. Nerozumiem im. Tu som počul o tom Ježišovi prvý raz, ani som ho len nevidel zblízka. Zmizni. A vy sa správajte slušne. Znevažujete posvetné miesta. Sú normálni? Vraj pustia nám Barabáša. Iba im vodca, preto ho chcú dostať von. Vonku ťa vyvolávajú tvoji kumpáni.
Zrejme ťa potrebujú, aby si sa zvraždil. Nie som nejaký vrah. To si ma pletieš s tamtými. Ja som vlastenec. Všetci ste zločinci. Jeden ako druhý. On spáchal zločin, nie ja! Naviedol si ma na tú vraždu. Bol to tvoj nápad! Hubo! Kedy sa to skončí? Keď príde sem z Cezarej Poncius Pilát, na vaše sviatky. Na tú slávnu Veľkú noc. Prosím vás, nenechávajte ma tu. Ja som nič neurobil! Slobodu Barabášovi! Vítaj doma. Doma? Zo všetkých strán na mňa vyrevuje sfanatizovaný dav, len čo sem prídem. Môžem sa tu cítiť ako doma? Kde je ten Barabáš, pre ktorého sa búria? Je to zelot z presvedčenia. Jeho stúpenci chodia medzi ľuďmi. Ak si o toho niečo sľubujú, tak ich sklamem. Vieš čo? Pošli chlapov, aby ich rozprášili. Mám toho dosť. Ešte počkáme, nie? Čo povieš? Som unavený. V Jeruzaléme je plno pútnikov. Poznáš tie horúce hlavy? Áno, ale schladnú, keď príkladne potrestáme toho ich Barabáša. Prepáč, Pilát, musím ťa obťažovať ešte ďalším prípadom. Naozaj musíš? Žiaľ, je to naozaj neodkladné. Prišli priamo z Velerady za akýmsi galilejským kazateľom. Quintilius, mňa nezaujímajú ich kazatelia ani proroci, to vieš dobre. No, a čo to už pomôže, keď vždy sme s Veleradou dosť úzko spolupracovali a to, s čím prišli teraz, je pre nich mimoriadne dôležité. Je to súrne. No nevrav. Čo tu nie je súrne? Je mi ľúto. Je mi ľúto. Nech prídu o týždeň. Barabáš je v porade ako prvý. Pilát, vonku na teba čaká skupina ľudí zložená z členov Velerady. Na jej čele stojí sám Zerach. Majú so sebou aj toho kazateľa, Ježiša Nazareckého, a vyzerá to tak, že by si ho mal odsúdiť. Takže súd. A je tu Zerach. To bude teda vážne. Nie. Ešte by som riešil aj ich náboženské spory. Tu sú mesačné hlásenia z celej provincie. Treba si poriadne premyslieť, ako sformulujeme odpoveď, aby sa neurazili. Tak im vyhoviem. No rozkáž, aby ich priviedli. Vidíš, a zas sme vedľa. Neprídu, my musíme ísť za nimi. Nerozumiem ti. Nož, oni dodržujú isté pravidlá. A tie im zakazujú vojsť do domu Rímana. A zvlášť na Veľkú noc. Tým by sa poškvrnili. Aha. No teda. Na to som zabudol. Dobre. Ideme k ním. Zhromaždí ich v sále. Ako ťažko sa vládne takému ľudu. Prokurátor, zistili sme, že ten muž, Ježiš Nazarecký, vedie národ k úplne pomílenému chápaniu vzťahov medzi Bohom a štátom. A čo viac, od základu vyvracia našu vieru. Nesúdim ľudí, ktorí porušujú náboženské zákony. Mojou úlohou je zachovať mier v krajine a trestať za prečiny podľa rímskeho práva.
Áno, pravda, že to vieme. Lenže ten človek ohrozuje aj zavedený poriadok. Keby nebol zločinec, nepriviedli by sme ho až k tebe. Hovorí, že je Kristus, čo v preklade znamená pomazaný. Ďakujem. Viem trocha po grécky. Čím sa ešte previnil? Hovorila zda proti cisárovi, hovoril proti Rímu? Nuž, prokurátor nie celkom priamo, skôr len tak... Ak nie priamo, tak je to iba váš problém. Súďte si ho teda podľa vašich zákonov. Prokurátor, my sme zistili, že ten Ježiš je bohorúhač. Keby sme rozhodovali o svojich národných záležitostiach v plnom rozsahu, mali by sme podľa Mojžišovho zákona právo na trest za rúhanie. Vstúpil triumfálne do Jeruzaléma a vyhlasoval o sebe, že je židovský kráľ. Aj to by už stačilo na obžalobu. Židovský kráľ? Nož, také vyhlásenie je zrada. Je to politický zločin. Snažím sa v tom zorientovať. Predvoláme ho. Vášho Ježiša. Nie je náš. A čí je? Čí? Privedte ho! Tento muž má byť podľa vás nebezpečný. To on vyhlasuje sám seba za kráľa? Poď. Poď. Tak. Zástupcovia veľradi ťa obviňujú z toho, že vyvraciaš princípy viery. Poď. Dokonca si sa vraj vyhlásil za židovského kráľa. Povedz, si ty židovský kráľ? Moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Či by ma moji služobníci nechali zajať bez boja? No, spomenul si kráľovstvo. Aj si ho privlastňuješ. Tak predsa si kráľ? Ako hovoríš? Ja som sa na to narodil, aby som vydal svedectvo pravdy. Tí, čo prijímajú pravdu, počujú môj hlas. A čože je to tá pravda? Nie, tento muž nie je zločinec. Je to fantasta. Vyvete ho von. Rímske právo káže, aby bol zbičovaný. Snáď sa preberie. Rozkaz! Prokurátor. Ja a moji druhovia z veľrady sa usilujeme o to isté, o čo vy. O zachovanie mieru v našej krajine. O dobro nášho ľudu a nie, prosím ťa pekne. Nerád počúvam reči o ľude. Aby boli poslušní, ustavične dohliadate na vaše dietky Izraela, tak ako my na tú bagáž v Ríme. Tak Zerach. Nekľučkujme. Poďme k veci. Pýtam sa ťa, prečo má veľrada toho muža za natoľko nebezpečného, že pošlú rovno teba, aby mali istotu, že ho odsúdim? Podľa mňa tu dochádza k istým nejasnostiam, preto prokurátor, lebo ty ho nepoznáš ako my. Ale ver mi, že je nebezpečný.
Stačilo mu. Už ho môžete odviazať. Som svedok, že prišiel do Jeruzalema ako kráľ. A tu ho vidíme takto. Aký je to kráľ? No predsa židovský. Daj sem, oblečeme ho za kráľa. Ešte to už mojo. Nedáš, čo si taký? Tam máš, zober odtiaľ. Dobrý nápad. Berte si ho. No poď. Stoj tak a teraz sa otoč. Ešte moment a je to. Hej, niečo mu chýba. Ak je to kráľ, čo mu dáme? Dáme mu korunu. Hej, kráľovská výsosť, sklaniam sa veličenstvo. Čo je veličenstvo? Pripravte sa. Ideme ho korunovať. Hej, ako sa ti podarilo? Len aby mu sadla. Veličenstvo. Je to kráľ. Tiberius sa má koho báť. Ecce homo. Aj hľa človek. No? Môžeš niečo uviesť na svoju obranu? Bravo! Čo si ty zač? Odkiaľ si? Budeš mlčať? Nepovieš ani slovo? Nebojíš sa smrti? Nevieš, že má moc prepustiť a moc ťa dať ukrižovať? Nemal by si nado mnou nejakú moc. Keby ti to nebolo dané zhora. Quintilius. Ešte platí ten starý zvyk, že k veľkonočným sviatkom môže prokurátor prepustiť jedného väzňa a na znak milosti odpustiť trest smrti?
Áno. Ten zvyk stále platí. Prichádzajú do úvahy dvaja. Barabáš. Aj Ježiš. Tak nech ľud rozhodne. Ja som už rozhodol. Nech si vyberie ľud. Počkajte s ním vonku. Zerach, to nie je jednoznačné. Rozkaz, poďme. Treba predviesť aj Barabáša. Len smelo kričte Barabáš, áno? Poďte sem všetci, rýchlo, počúvajte. Keď vám dám znamenie, tak kričte Barabáš. Barabáš sa bil za vás, potom hrdinsky trpel, tak ho nesklamte. Kričte Barabáš, sú podplatení. Nemajú Treba svedomie. kričať Ježiš, ten je spravodlivý. Kedy ho zajali? Neskoro večer, v Getsemanskej záhrade. Ako vieš? Bývam kúsok odtiaľ. Teraz záleží na vás, Barabáša musia pustiť, za to ručím. Treba len, aby ste nahlas kričali. Všetci, rozumeli ste? Neboj sa, máme svojich ľudí všade. Vyjde to. Znak svojej veľkodušnosti a láskavosti náš božský imperátor rozhodol, že k vašej veľkej noci jeden väzeň odsúdený na smrť môže podľa starého zvyku dostať slobodu. Sú tu dvaja väzni. Prvý Ježiš Nazarecký je obvinený zo zrady, pretože sa vyhlasoval za židovského kráľa. Teraz sprav zázrak Ježiš! Chudák! Čo to s ním urobili? Nekričte za falošného proroka, lebo to platíte. Ďakujem pekne za takého kráľa! Ten si ale vytrpel svoje. Druhý Barabáš bol odsúdený za vzburu a zabitie rímskeho strážnika. Barabáš je náš človek! Pripust nám Barabáša! Ježiša nechceme! Ukrižuj porúhača! Barabáša! Je jedným z nás! Ježiš, nech sa vyslobodí sám! Ktorého z týchto dvoch vám mám prepustiť? Ježiša Nazareckého, toho nesmie prepustiť, ho ukrižovať, ktorý sám seba vyhlásil za kráľa Židov, Aha, veď má aj korunu. alebo Barabáša. Ježiša! Je prorok od Boha! Ježiš Nazarecký musí zomrieť! Barabáša! Ježiš je krásny Boh! Ukrižuj nás! Ukrižuj ho! Ukrižuj ho! My chceme Barabáša! Barabáša! Ježiša! Pusť Ježiša! Ježiša! Pusť Ježiša! Ježiša! Toto skončí zle. Nesmie pustiť Barabáša. Vieš, že sme proti.
Prepusti toho vraha. Pilát, neprepustím Barabáša. Veď je to vrah a nepriateľ Ríma. Treba zvážiť, kto je väčší nepriateľ. Zachráňme Ježiša Nazareckého! Nech je písané, že Ježiš Nazarecký je vinný zo zrady, lebo sa vyhlásil za židovského kráľa. Rozsudok znie ukrižovať ho! Barabáš je slobodný! Hrdina! Smrti vám pyšný, Barabáš! Chýba ešte jeden do tretice. Hneď to bude. Tak poď. Chudák židovský kráľ. Ej, psa, nech už máme z krku ten dav. Na, vezmi si ho. Hýbte sa! Nahod! Uvoľnite cestu! Vidíš ho, kráľa! Nemáme kráľa, iba cisára! Všetci nabok! Uvoľnite cestu! Nabok! Otak, bude to! Ukáže si očky! No tak zachráň sa, Ježiš! Rýchlejšie, poďme! To je ten, čo chcel sporiť chrám a postaviť zakrytí nové!
nápis. To musíte dať dolu. To je urážka. On nie je židovský kráľ. Robíme len to, čo nám kázali. Dajte dole ten nápis. Drž zobák. Budem sa sťažovať. Vy ste vrahovia. Zabíjate nevinného človeka. Otče, odpustím, lebo nevedia, čo robia. Ak si ten, za koho sa vyhlasuješ, ak si Mesiáš, prečo nezachrániš seba? Aj nás! Nepokúšaj ho! Ty sa nebojíš Boha! Ani keď umieráš! Umierame spoločne. Lenže my sme dostali to, čo sme si zaslúžili. Za naše zločiny. Tento však neurobil nič zlé. Ježiš. Spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Veru, hovorím ti, už dnes budeš so mnou v raji. Hej, ďalej nesmiete. Ste mu rodina? Je to jeho matka. Nemusím ti veriť. Musíš. Je to jeho matka. Pôjdem s tebou. A ty si kto? Ja prosím... Aj ja som z rodiny. Je to tak? Áno. Je z našej rodiny. Tak choď. Ako to, že ich pustil? Čo narobíš? Obyčajní ľudia nikdy nerozhodovali o ničom. To je už raz tak. Odjak živa tak bolo, aj bude.
Ján. Hľa tvoja matka. Žena. Hľa tvoj syn. Iných zachraňoval. Prečo nemôže zachrániť aj seba? Prišli aj sem. Dosiahli svoje. Eli! Eli! Lama sabachthani! Zvláštne. Teraz sa obracia na proroka Eliáša. Nie, on nevolal Eliáša. Len cituje z písma. Aj teraz, pribitý na kríž, cituje z písma. Aj teraz. Znevažovaný, posledný z ľudí, muž bolesti, utrápený krivdami. Obetoval sa, pretože sám chcel a ústa neotvoril. Ako baránka ho viedli na zabitie, ako ovcu, ktorá onemie pred svojimi strihačmi. V skutku, on sa obťažil našimi nedômi a našimi bolestiami. My sme sa však domnievali, že je strestaný Bohom a pokorený. No jeho doráňali naše previnenia a stríznili naše neprávosti. Ale skrze jeho rany sa mnohí uzdravia. Znovu zrodia. Do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Všetko je. Všetko je dokonané.
Môj Boh, moja spása. Zľutuj sa nado mnou! Zľutuj sa! Buď pri mne! Neopúšťaj ma! Pane, neopúšťaj ma! Môj Boh! Skúšime. No. Drži, pomaly. Pomaly. Vy, čo ste z rodiny, poďte si zobrať telo. Hrob sa mu postaral jeden významný príslušník vášho vierovyznania, ktorý si neželá byť menovaný. Poncius Pilát dal na to súhlas ešte pred svojím odchodom do Cezare. No áno. Keďže vám celá vec bola už dopredu podozrivá, je zrejme zbytočné vysvetľovať, kvôli čomu musíme vedieť, kde je hrob. Len nám to vysvetlí, lebo inak sa nedohodneme. V čom je problém? Medzi našim ľudom kolujú také chýry, že ten Ježiš by mal vstať z mŕtvych. A ty tomu veríš? Čože ja? Ale jednoduchý človek je dôverčivý. Ľahko by sa mohlo stať, že tí jeho učeníci ukradnú telo a potom rozhlásia, že boli svedkami z mŕtvych vstania. Si proti stráženiu hrobu? Nie, ale predbežne sme s tým nerátali. No má to zmysel iba, ak ho budete strážiť vy, Rimania. Prečo? Keď postavíme k hrobu chrámovú stráž, tak jeho učeníci povedia, že síce vstal, ale že my to pred ľuďmi tajíme. Povedz mi, čo si ty za človeka? To mi skús vysvetliť. Ha? Tebe nestačí ani jeho smrť? Myslím si, že váš prokurátor, keby tu bol, by potvrdil moje skúsenosti. Ten Ježiš môže byť teraz nebezpečnejší, ako keď žil. Preto by som uvítal, keby sa to dalo zariadiť. Všetko sa dá. Rímska stráž bude na mieste.
Stáť! Kto ste? Kam idete? Sme rodina Ježiša Nazareckého, ktorý tu leží. A čo chcete? Ideme k hrobu. Na čo? Tu mám vonnú masť. Tu je plátno, do ktorého zavinieme telo. Také sú naše zvyky. Prečo ste to nespravili, keď ho priniesli? Pretože bol sabat. Nedalo sa nič kúpiť. Pustíme ich. Sú to len ženy. Nech idú. Aj tak to nedomysleli. Niekto predsa musí odvaliť kameň. Tak poď. Ideme s nimi, ale potrebujeme pomoc. Hej, Lentulus, vstávaj! No, pohni sa. Markus, zatiaľ stráž most. Len poďte. Sú tu aj ty z kránu. Nebaví ma to. Najlepšie je v Ríme. Kamže idete? Prečo hľadáte živého medzi mŕtvými? Ježiš tu nie je. Ježiš tu nie je. Je to možné? Prisahám na najmocnejších bohov. Viem, celú noc si nezažmúril oka a nepohol si sa z miesta. Ale naozaj. Plnili sme rozkaz doslova. V noci sa tam nikto nedostal. Židovskí strážcovia boli s nami. Môžu to dosvedčiť. No a kto odvalil kameň? Kto je tam? Ja, Filip. Nikto ťa nesledoval? Nie. Určite nie. Už som odpovedal. Ešte stále nás hľadajú. Na každom rohu je jeden z chrámovej stráže a rímsky žoldnier. Je to tu nebezpečné. Musíme odísť niekde inde. Veď nemáme kam ísť. Najradšej by som išiel do Galilei. Peter! Peter! Povedz, čo urobíme? Musíme robiť to, čo od nás chce učiteľ. Učiteľ je mŕtvý, Peter. Vidíš, predsa ťa sledovali. Nie, som si istý. Mária. Peter. Počúvajte. Ja som ho videla. Koho? Učiteľa. Videla si ho? Áno. Vstal z mŕtvych. Ja som ho videla. Videla. Dnes ráno sme šli k hrobu. Bol tam jeden muž. Aj mládenec. A ten muž povedal, prečo hľadáte živého medzi mŕtvými? Ježiš tu už nie je. Prišli sme na miesto a našli sme odvalený kameň. A rúbáš. Hrob bol prázdny. Hľadali sme v okolí, ale nebolo ho. Pravíš, že učiteľovo telo tam nebolo? Že by ho ukradli? Nie, nie, nie. To nie je koniec. Keď sme odchádzali od hrobu, bol tam zasa ďalší muž.
Videla, aká som zarmútená. Spýtal sa žena. Prečo nariekáš? A oslovil ma menom. Mária. Mária. A vtedy som pochopila, že je to Ježiš. Kľakla som si pred ním. Chcela som ho zadržať. Nedrž ma. Veď som ešte nevystúpil k svojmu otcovi, vravel. Len choď k mojim bratom a povedz im. Vy mi neveríte. Neveríte mi. Pravím vám, že som ho videla. Bol to on, náš pán. Mária, Mária! Ján. O, Ján. Ani ty mi neveríš. Ani ty. Mária, si unavená. Odpočiň si. Choď domov. Videla som ho, Ján. Videla. Ženy si vymýšľajú. Vymýšľam si. Vymyslela som si jeho smrť. Videla som, ako umiera. Stála som tam, plakala mu pri nohách. Povedzte, prečo by sa mi nezjavil? Veď vstal z mŕtvych. Poslal ma za vami. A ja som ho poslúchla. Ty večne pochybuješ. Neveril si ani vtedy, keď učiteľ vzkriesil Jairovu dcéru. To bolo iné. Môžeš veriť takéto rozprávke? Tak povedzte, kto z vás jej verí? Veríš tomu, Ondrej? Veríš, Jakub? A ty veríš, Matúš? Veríš? Peter. Áno. Na základe čoho? Pretože tak povedal. Lebo on chcel, aby tak bolo. Chcel, aby sa všetko stalo, ako to je. Veril som mu po celý čas. Dobre, veril si, ale pritom si ho zaprel. 3-krát si ho zaprel, že ho poznáš. Áno! Zaprel som ho, pretože som zbabelý. Všetci sme zbabelí. Myslíme si o Judášovi, že bol zradca, ale aj my sme ho zradili. Ostal sám, lebo sme ho opustili. Tým z velerady, čo ho odsúdili, slúži na ospravedlnenie, že ho nepoznali. A Rímania? Netušili, kto je, ale my sme s ním jedávali. Bývali sme s ním. Vedeli sme, že je Kristus. A predsa sme ho zradili. Bratia, vy ste nepochopili. Tomáš. Ja naozaj verím, že vstal z mŕtvych. Aj bez dôkazov.
Naučil som sa žiť s pocitom, že nás neopustí. A v hĺbke srdca cítim, že mi odpustil. Áno. Odpustí každému. Práve tohoto som sa obával. Jeho učeníci prišli, odvalili kameň a odniesli telo. Vylúčené. Postavil som sem stráž, ako ste chceli. Spolu s vašimi strážcami. Začalo sa to. To je začiatok. Je napísané. Syn človeka bude trpieť. Ale tretieho dňa vstane z mŕtvych a tak vojde do svojej slávy. Vy ste toho svedkami. Týmto sa môj nebeský Otec zmieril so svetom. A ako on poslal mňa, tak ja teraz posielam vás. Príjmite Ducha Svätého. Choďte ako baránky medzi vlkov. Hlásajte evanjelium všetkým národom. A krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Naučte ich zachovávať, čo som vám prikázal. Nastal čas, keď odchádzam z tohto sveta. Idem k Otcovi. Ó, Pane, zostaň s nami, lebo sa zvečerieva a deň sa už schýlil. Nemusíte sa báť. Som s vami po všetky dni, až do skončenia sveta. Slovenské znenie pripravili preklad Edita Jasingerová, dialógy Olga Polomská, asistentka réžie Anna Cicmanová, producenti Slavomír Straka a Juraj Róža, dramaturgia Elena Strapková, zvuk Juraj Solan.